Pracovala ako kultúrna radkyňa v Paríži koncom 90. rokov. Neskôr pôsobila ako riaditeľka Slovenského inštitútu v Paríži. Zorganizovala množstvo významných kultúrnych podujatí, dnes si užíva dôchodok. Budeme sa rozprávať s významnou dámou Boženou Krížikovou. Božka, dobrý deň. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Vy ste koncom 90. rokov pôsobili ako kultúrna radkyňa v Paríži. Čím bola táto práca špecifická? No tak bola to pre mňa veľká podsta, keď som dostala ponuku ísť pracovať do Paríža z Ministerstva zahraničných vecí. Dala som výpoveď v Rade Európy a s radosťou som nastúpila. Tá práca, to pôsobenie bolo od roku 96 do 99. Urobila som množstvo podujatí zo všetkých možných oblastí a dá sa povedať, že by som ich nebola mohla urobiť, keby nebolo teda priaznivé prostredie z Ministerstva kultúry a všetkých kultúrnych organizácií rezortu, ktoré projekty pomáhali vytvoriť a ktorí aj financovali. Z mojej strany bolo dôležité nájsť partnerov. Nájsť partnerov, ktorí príjmú slovenské koncerty, filmy, spevákov, divadlo, výstavy a tak ďalej. Bola to krásna práca, rada na ňu spomínam. A vlastne tých spomienok je toľko, že som si dovolila urobiť pár takých ako bodov, aby som sa niekde nezablúdila do iného a aby som bola konkrétnejšia. Tak z takých nezabudnutelných zážitkov je 5 vystúpení opery Národného divadla s Bednárikovou režiou Hofmanových poviedok, ktorá bola v decembri 96 v Opera Comique a v opere, v ktorej Offenbach tú premiéru realizoval. Potom z ďalších takých veľmi krásnych projektov patrí aj Mesiac slovenskej fotografie. Ten sa uskutočnil v divadle Molière v Domu poézie v Paríži. Tam trval celý mesiac a boli ukážky z tvorby 24 básnikov slovenských a z toho 8 básnici sa aj zúčastnili na scéne a mali možnosť komunikovať s obecenstvom. Potom ďalší taký ako taká srdcovka, ktorú som pripravovala asi 3 roky, bola výstava Poklady slovenského ľudového umenia zo zbierok Slovenského národného múzea, ktoré sa uskutočnilo v Národnom múzeu tradícií a ľudového umenia v Paríži. Tam tých exponátov bolo strašne veľa, to bolo na ploche 1000 m2, bola to obrovská výstava a trvala 5 mesiacov, takže a mala veľkú návštevnosť. A potom taký pre mňa ako vzácny človek Milan Rastislav Štefánik a okolo toho sa točilo viacero podujatí. Najprv bola odhalená stéla na námestí generála Štefánika v Paríži, ktorú robil Slovák, ale žijúci 10 ročia vo Francúzsku, William Schiffer. Potom bola odhalená socha, bol to odliatok sochy z mesta Brezna a vlastne odliatie, transport, osadenie, všetko platilo Ministerstvo kultúry, ale to odliatie samotné, to všetko vybavoval pán veľvyslanec Vladimír Valach, ktorý našiel sponzorov a takto dostali Medovčania do daru. Tá socha je umiestnená v parku pod observatórium, kde Štefánik pôsobil. Potom bolo veľmi dojemné, keď tá socha sa inaugurovala. Bola tam nastúpených 100 vojakov z leteckej bázy vojenskej. Robili sme to v spolupráci aj s Ministerstvom obrany a bola tam 10-20 členná hudba vojenská. Bolo tam veľa prejavov a,
a bol to veľký zážitok. Potom som ešte robila v Dome Európy jedno kolokvium v spolupráci s Slovenskou akadémiou vied, našimi historikmi a francúzskymi historikmi, na ktorom vystúpil aj pán bývalý minister Milan Kňažko. A bol to Štefánik, astronóm, vojak, slávna osobnosť, veľká slovensko-francúzska a európska osobnosť. Tak to sa potom stále ešte, ten Štefánik vlastne každý rok sa nejak pripomínalo, to jeho tragické úmrtie. A takže som robila aj veľa výstav, ktoré kolovali, či už boli na École Militaire, alebo v rôznych centrách a tak. Takže to je tak z takých tých najväčších projektov za to obdobie asi všetko. Neskôr ste pôsobili ako riaditeľka Slovenského inštitútu v Paríži. Čím bola táto práca pre vás výnimočná? No, bolo to obdobie 5 rokov a ja som nastúpila v 2008 a odchádzala som v 2012. Bola to úplne iná situácia, ako keď som robila kultúrnu radkyňu, pretože bol už inštitút slovenský. To znamená, že bol financovaný, mnoho podujatí bolo takmer každé podujatie, ak nie celé, tak čiastočne bolo financované Ministerstvom zahraničných vecí. A čo bolo fajn, že nebola som sama, ale bola tam aj jedna veľmi milá a šikovná mladá žena, Anička Vasser, ktorá bola znalkyňa slovenskej kultúry aj francúzskej a ktorá mi veľmi pomáhala. A potom, čo sme toho urobili, toho je strašne veľa, tak budem to tak len menovať v rýchlosti, hej, aby ste mali... Skúsme to len spomenúť. Áno, áno. Mm-hmm. Tak boli koncerty našej sopranistky Adriany Kučerovej v centre Gallus Gulbenkian a v Paláci Invalidovne. Potom pravidelne sa robil v Paríži v kostole Madeleine, kde je aj slovenská katolická misia, tam sa robili koncerty, tak ktorý tam vystúpil slovenský komorný orchester Bohdana Varchala. Potom bola jedna veľká úžasná výstava Continuum v Cité des Arts. Potom bolo medzinárodné bienále grafiky v Conflence Saint-Honorine, kde vystavovali 7 slovenskí výtvarníci a mali tam 70 diel. Potom sa tá výstava presunula z časti do Parížskej galérie Le Pont Neuf a na ambasádu. Potom bol zaujímavý taký projekt Parížský týždeň zahraničných kultúr, ktorý bol venovaný ženám. Tak sme vtedy pozvali Scarlett Chanakiovú, scenáristka Krutých radostí, a Milku Zemkovú, ktorá tiež mala, bol jej film Paslakone na betóne, potom mala svoje predstavenie a bolo to vždy ako veľmi kladne prijímané, živé to bolo. Ako sa vám žilo a pracovalo v Paríži? Žilo sa dobre. Žilo sa dobre, pretože ráno som vstala, večer som sa vrátila z práce, ale tých podujatí bolo veľa a chodili sme aj na francúzske podujatia a bolo to príjemné. Ešte by som možno chcela spomenúť nejaké výstavy. Bola jedna veľká výstava, ktorú robilo Košické múzeum, ktorá predstavila diela gotiky a baroka, a tá výstava bola v Caen a v Toulouse, a okolo toho potom boli aj stretnutia, aj som tam robila prednášky o Slovensku a tak. Potom bola výstava Mladá európska tvorba, nové talenty na európskej scéne, kde sme tiež mali 5 slovenských výtvarníkov. A potom som začala pripravovať projekty na ďalšie obdobie, lebo som prišla v polovice roku 2008 a ten druhý rok bolo treba pripraviť, tak tam Francúzi v 2008 chystali Európsku kultúrnu sezónu počas môjho predsedníctva Európskej únie a potom
ešte bolo aj rozohrané kandidatúry francúzskych a slovenských miest na Európske hlavné miesto kultúry roku 2013. Čiže som zhaňala partnerov aj v iných mestách, ako je Štrasburg, Grenoble, Saint-Étienne, Toulouse, Marseille, Bordeaux a tak. Takže bolo to veľmi zaujímavé a vlastne sa robili intenzívne rokovania s predstaviteľmi Slovenskej galérie a Národný múzeum stredovekého umenia, Múzeum Cluny v Paríži, ako aj s ľuďmi z francúzskeho ministerstva kultúry a zo združenia Národných múzeí. Bol to veľký projekt, a ktorý príprava trvala vyše 3 rokov. Čím vám Paríž učaroval? Čím mi Paríž učaroval? Učaroval mi tým, že som mala úžasnú prácu. A že som stretla veľmi príjemných, otvorených a úprimných ľudí, ktorí mi pomáhali. Čiže tým pádom som ja mohla robiť tých projektov veľmi veľa. Tých koncertov, výstav a tak ďalej. Ročne ten 88. až ten 2008, až tie 3-4 roky do toho 2012. som ročne robila tak medzi 70 až 85 projektov. Čo po celom Francúzsku. Áno. A v Paríži samozrejme. Čo považujete za svoj najväčší úspech? Joj, najväčší úspech. Skúsme tak kratšie to zhrnúť. Najväčší úspech si dovolím povedať, že pre mňa aj pre ľudí, ktorí ten projekt pripravovali na slovenskej strane či na francúzskej, bola výstava slovenskej gotiky v Národnom múzeu stredoveku v múzeu Cluny. Bola to fantastická výstava. Kurátor, komisár bol Dušan Buran, Slovenská národná galéria to robila, boli aj dvaja komisári francúzski. Výstava bola pod záštitou prezidentov obidvoch republik, otvárali ju ministri kultúry, francúzska a slovenská. Trvala 3 mesiace a čo bolo výborné, že ešte pred otvorením výstavy išli francúzski novinári na Slovensko a potom sa objavilo veľa, veľa v médiách. Ak by som mohla na záver prečítať pár citátov, ktoré sa objavili. Ináč na tej výstave sa bolo 100 000 divákov. A riaditeľka múzea tá povedala, že je to úžasná bilancia. Mm-hmm. Ak dovolíte, by som teraz len, nebudem citovať denníky, boli to v denníkoch a v časopisoch orientovaných na umenie. Navšteva Cluny určite podnetí nejedného návštevníka vybrať sa a stráviť najbližšiu dovolenku v tejto krajine, ktorá zdá sa nám chystá pekné prekvapenie. Slovenské umenie v celej svojej kráse. Dokonalosť umenia v službách emócie. Slovenské umelecké ohnisko je úžasným objavom pre slovenské publikum. Slovenský objav Múzeum Cluny v Paríži brilantne prezentuje stredoveké umenie Slovenska vo Francúzsku doposiaľ neukázané. Slovensko vyžiarilo Múzeum Cluny. Prvá panoráma tohto rozsahu o období stredoveku na Slovensku, výstava Zlatom a ohňom, umožní publiku znovu objaviť pozíciu tohto prvostupňového umeleckého ohniska v Európe 15. storočia. Tento pozoruhodný celok, ktorý svedčí o zvlášť výnimočnom, expresívnom a výraznom umení. Skutočnému zlatu oheň nehrozí. Odchádzame z výstavy s chuťou vidieť ešte viac a vybrať sa na Slovensko, aby sme na mieste objavili veľkolepé oltáre majstra Pavla. Rafinovanosť, prepich až manierizmus prekvapujú na tejto križovatke Európy, ktorú sme omylom považovali za vidiecku izolovanú. Ešte mimo hlavných turistických trás Slovensko prekvapuje bohatstvom svojho kultúrneho, cirkevného dedičstva. A už budem končiť. Výstava, ktorá dosiahla svoj cieľ, vyvolať chuť navštíviť a obdivovať tieto úžasné oltárne celky v ich stredovekej podobe priamo na miestach v kostoloch.
Múzeum Cluny ponúka vynikajúcu výstavu Zlatom a ohňom, ktorej cieľom je prezentovať stredoveké slovenské klenoty. Výstava Zlatom a ohňom odhŕňa závoj nad úžasným bohatstvom zo srdca Európy. Na krídlach prichádzajúceho z východu. A posledný citát. Najprekvapejšie z týchto diel sú prezentované vo Francúzsku prvýkrát v Múzeu Cluny. Ďakujem vám krásne za tieto nádherné citáty. Prajem vám veľa súkromných a možno aj tých pracovných časom úspechov. A som veľmi rada, že ste prijali pozvanie do štúdia. Ďakujem za pozvanie. Majte sa pekne. Dnes sme sa rozprávali s bývalou kultúrnou radkyňou a riaditeľkou Slovenského inštitútu v Paríži Boženou Krížikovou.